Možno ti všetci hovoria, počúvaj svoje telo. Ale čo vlastne máš počúvať, aby si tomu rozumel? Počúvať telo nie je také jednoduché, ako sa zdá, ale dá sa to naučiť. Musíš sa pozrieť podľa svojho aktuálneho veku, napríklad, aký máš mať správny krvný tlak, aký by si mal mať puls v kľude. Musíš si uvedomiť, že veci ako pravidelná stolica sú prirodzené, že vlastne nie je riedka ani veľmi tvrdá je dobrá, koľkokrát by si mal ísť vlastne na záchoď močiť, po ideálne je asi 5 krát, aká farba, ak to chceš vedieť presne na počúvanie, nie je príliš tmavá a nie je príliš priesvitná, čo je pre teba normálny spánok, ako zvládaš stres a podobné zdravotné symptómy alebo vlastnosti, aby si vedel, čo je pre teba normál, čo by si mal dosiahnuť a na základe toho budeš vedieť, čo vlastne máš počúvať, aby si to vedel zlepšiť a optimalizovať. A potom môžeš počúvať svoje telo.